Cítim tú ľahkosť takú, cítim sa jednotný s tým materiálom, cítim sa ako keby ja som prechádzal tou vodou a do mňa by fúkal ten vietor. Cítim sa proste, že som s tým jednotný a s takú ľahkosť si užívam na tom. Tak sa cítim presne, keď som v tom okamihu. Len tú ľahkosť, nič viac, ten vietor, tú vodu, len to. Myslím si, že šport vo všeobecnosti učí ľudí pokory a učí ľudí to, že nie sme všetci najmúdrejší, najlepší na svete a že to, že niekto je super v takých aspektoch, tak není zase mu niečo chýba v takom aspekte. A to sa častokrát dá len vďaka tomu športu naučiť. A jachting je o to lepší, že nám vládne príroda. Že aj keď si myslíme, že sme neviem aký dobrý, vždy môžu prísť také podmienky na vode, ktoré nás vyškolia a ukážu nám, kde sú tie medzery. Že stále sa máme čo ešte naučiť. Že aj keď ten šport robíme 10, 15, 20 rokov, tak stále nám vládne tá príroda. A to je na tomto krásne. A preto si myslím, že jachting aj ako šport má veľký potenciál všade. Jachting je krásny v tom, že je to kombinácia viacerých faktorov. Je tam ten fyzický faktor, kedy človek musí byť kondične pripravený, musí byť nejakú silovú a kondičný základ musí mať, ale je tam aj ten faktor, kde musíme využívať hlavu. Či už keď si nastavujeme, ja si nastavujem surf, vy si nastavujete lode, ale nedá sa to bez toho, aby človek na tom rozmýšľal a častokrát aj skúšal niečo nové a si to predstavoval sa posunúť ďalej. Zase je to celé o tom, ako chápeme slovo myslieť. Pretože ten jachting je niečom takom, že musíme vnímať, čo sa deje okolo nás, musíme byť v tom danom okamihu a možno častokrát ani nie, že vedome o tom myslieť, ale len vnímať tie vnemy, ktoré sa okolo nás dejú a byť schopný na nich zareagovať. A to je niečo, čo sa nedá naučiť, ako sa učebníci naučiť na spamäť. To je niečo, čo človek musí získať tým, že je na tej vode. A celá vec je tá, že my nie sme pánom tej vody. My len používame to, že ona tam je. My si ju len prepožičiavame. My jej nevravíme, že teraz rob to, lebo ona si v konečnom dôsledku spraví, čo chce. Vlny prídu sami. Pretože keď proti nim budeme bojovať, tak to nedotiahneme ďaleko. Vždy tá voda z nás premôže. Ale keď sa s ňou spojíme, z ňou sily a využijeme to, že čo ona nám poskytla v danom momente, tak nás to môže vyniesť na miesta, o ktorých sme ani nevedeli predtým. Alebo môžeme dokázať veci, ktoré sme ani si nemysleli, že sa dajú dokázať. Myslím, že som sa dostal do takej pozície, kedy tie moje skúsenosti môžu pomôcť aj iným ľuďom. To, čo ja som dostal od toho športu, by som veľmi rád vrátil späť. Pretože mne to dalo veľa. Zmenilo mi to život a preto si myslím, že mám voči tomu športu, voči ľuďom, ktorí mi pomohli určitú formu dlhu, ktorú veľmi rád splatím. Ja si myslím, že umenie učiť niekoho nie je v tom, nesúvisí len s tým, kto čo koľko dosiahol, ale tiež s tým, ako je schopný predať tým ľuďom ďalej tie informácie. A väčšinou to je tak, že najlepší tréneri a najlepší učiteľia nie sú tí, ktorí boli niekoľkonásobní olympionici, majstri sveta a tak ďalej, ale sú to presne tí, ktorí robili to, čo robili s radosťou a tú radosť vnášajú ďalej. A ja by som chcel by som tú radosť a tú lásku, ktorú mám k tomuto športu, ukázať aj iným ľuďom. To je to, čo ja by som chcel. Myslím si, že viesť či už deti alebo mládež v všeobecnosti k tomu je to jeden zo spôsobov, ktorý je veľmi krásny, pretože aj keď si prestanú s tým športom, tak vždy si zapamätajú, budú mať ten rešpekt k tej prírode, k tej vode, k tomu vetru. A to sa len začína. A potom z nich vzniknú empatickí ľudia, ktorí vnímajú svet a nie len v ňom prežívajú. A to je veľmi pekné. Ja, bohužiaľ, som nikdy v živote nedostal takýto, nikto mi to nepovedal, ja som na to musel prísť sám. A trvalo mi to dlhšie, myslím si, že už som na to prišiel.
Ale verím v to, že ešte stále je tam veľa vecí, ktoré sa môžem naučiť a kde sa môžem posunúť ďalej. A to je presne to krásne na tej vode a na tom vetre, že či chceme alebo nie, vždy nás niečo naučia. Vždy nám otvoria vlastne nové dvierka do niečoho nového. Ja poviem len to, čo by som povedal samému sebe malému, keby on stál za tou kamerou. A poviem len, že každý nech si ten šport užíva, nech sa z neho teší, nech sa nepozerá na tie výsledky a nech sa nepozerá na to, že či je 5., či je 6., či je 8., či je 9., či je 10., či je prvý. Pretože väčšina týchto vecí príde len v momente, kedy z toho máme radosť. Kedy robíme niečo nie preto, že to musíme robiť, ale preto, že nás to baví, pretože to máme radi, pretože to robíme s radosťou. A najkrajší možný pocit je sa ráno zobudiť a vedieť, že dnes ma čaká niečo, čo mám fakt rád.